mám s tebou, já nesem sám. A ako to s tebou vlastně je? Ty jsi rozvedený? Vdovec. Ty si musíš nájsť nejakú ženskú. Jak môžeš takto žiť, jak somrák? Okradli ma. Dneska by som vám chcel poďakovať a poprieť všetko najlepšie do budúcna. Tu končíte. Ty sa spamätaj, človeče. Čo máš takto vlastne rada? Ako rada? Ty to urobíš tak, aby na to v živote nezabudla. A ty myslíš, keď sa bavím s Bohom? Aha, no, také niečo. Prvé pokolenie. Ó, pane. Oh. Nech je posvetené meno tvoje. Všetky ženy sú svine, tak si na to pripomeň. Som Vojtech. Valéria. Nedáš si aspoň kúsok bagety a panáka? Po vašom veku je to už celkom ťažké. Nikto vás nechce. Človeka nad hrobom. A bude to ešte horšie? Pozri na ňu, jak reve. Ty si kompletná, že je úplne kľudná, nereve. Však nereve, lebo si doma. Ak by si nebol doma, tak reve. Tak keď nebudem doma, tak je šupný diazepán. Daj mi, Vojtech, Vojtech.